Čaute všetci, vítajte pri novom videu na kanáli Dodo Reviews. Tento raz som mal možnosť otestovať najnovší skladací mobil od Samsungu, Samsung Galaxy Z Flip 4. Je to pre mňa prvý ohybný mobil tohto typu, ktorý sa zatvára takýmto spôsobom a v tomto videu sa dozviete, či som bol z neho prekvapený a nadšený, alebo skôr sklamaný. Poďme sa na to pozrieť. Tak začneme ako vždy dizajnom. Dizajn tohto mobilu ma nejako neprekvapil, ale zase ani nejako nesklamal. Je to taký bežný mobil s matnou zadnou stranou, čo je určite výhoda v tom, že sa tam nezachytávajú otlačky prstov. Bohužiaľ, ja som ho mal len v takejto čiernej farbe, ktorá podľa mňa pôsobí trochu tak smutne a nezaujímavo, ale mobil sa vyrába vo všetkých možných farebných variantách. Ale pozitívne hodnotím tento pruh, ktorý vlastne prechádza cez celú šírku telefónu, v ktorom je vlastne zakomponovaný displej, malý externý vonkajší displej, kde sa vám ukazuje čas a ďalšie veci, ktorým sa dostaneme neskôr. A takisto súčasťou tohto pruhu sú aj fotoaparáty, čo pôsobí pekne a podľa mňa to dotvára tento dizajn skôr v tom pozitívnom slova zmysle, takže tento prvok sa mi páčil. Čo sa týka displeja telefónu, vnútri je plastový displej, jasné, že plastový musí byť ohybný, 120 Hz displej, AMOLED panel, takže určite je to kvalitný displej, len mi trošku vadí to, že je vlastne vyrobený z plastu, lebo sa tam veľmi zachytávajú otlačky prstov. Ten displej budete mať skoro stále zacapkaný, ako ho teda používate. A tiež sa ľahko poškriabe, to sa mi, keď sa dobre pozerám, tak to sa mi asi nestalo, používam ho asi 2-3 týždne, takže toto sa mi zatiaľ nestalo, ale je tam to riziko, že ako budete používať dlhšie, tak sa vám určite poškriabe ľahšie ako sklenený displej. Takže toto by bolo k displeju. A potom tu máme vonkajší externý displej, ktorý je usklenený. A ten, s tým som bol spokojný, len niekedy, keď som bol vonku, tak bola zlá čitateľnosť na slnku. Neviem prečo sa to nejako nespôsobilo, asi tu sa nevie prispôsobiť jas. Takže ak som si tu napríklad chcel pozrieť čas, tak sa to nedalo, musel som mobil otvoriť. Až tam som teda videl čas, keď bolo vonku silné slnko. Čo sa týka pomeru strán telefónu, podľa mňa je zbytočne dlhý. Určite by som ocenil, kľudne by mohol byť menší ten telefón. Nižší, tým pádom by bol aj menší v zloženom stave a takýto dlhý displej nevyužívajú skoro žiadne aplikácie. No dobre, keď si pozeráte napríklad na YouTube nejaké videá, scrollujete, tak ich tam vidíte viac, ale napríklad keď pozeráte YouTube video, tak polku displeja máte čiernu, lebo to YouTube video sa robí v pomeru stranu 18:9 alebo 16:9 dokonca a tento displej má tuším 22:9 pomer strán, takže podľa mňa je veľmi podlhovastý a úzky, takže na mojom mieste by som to spravil buď širšie celý mobil, alebo nižší a tým pádom by pôsobil širšie. Takže to bola jedna vec, ktorú hodnotím ako minus tohto telefónu. Takže môžeme ísť rovno na foťáky. Takže foťáky sú tu dva, obidva sú to 12 megapixelové snímače. Bohužiaľ, tuto Samsung na týchto foťákoch trošku šetril. Takže nemáme ani nejaké veľké rozlíšenie, tiež chýba teleobjektív, čo mne osobne chýba, lebo ja mám teleobjektívy rád. Ale tak máme tu 12 megapixelový hlavný, 12 megapixelový širokouhly. Obidva sú to kvalitné snímače, dostanete pekné fotky, ale ničím špeciálnym ma neohúrili. Čo sa týka videa, obidva snímače natočia 4K 30 fps, hlavný natočia 4K 60. Vnútri, ak toho mobilu roztvoríte, máme 10 megapixelovú selfie kameru, ktorá dokonca tiež dokáže natáčať až 4K 60 fps. A musím povedať, že je dosť kvalitná na to, že má 10 megapixelov. Tá kamera je ako keby pod tým plastovým displejom prikrytaním, takže ak ho budete používať, tak tá kamera bude často zacapkaná. Ale teda aj táto kamera tam je. Takže určite aj tá vám poslúži, napríklad pri nejakých videohovoroch, kedy môžete aj telefón položiť na stôl, keďže je takto dobre ohybný, o tom si povieme ale neskôr. Takže tu si môžete povedať nejaké fotky z kamier a posúdiť sami, čo si o nich myslíte.
výkonu, je tu Snapdragon 8 Gen 1, takže veľmi výkonný procesor, toto oceňujem od Samsungu, že tu dali veľmi dobrý procesor, to sa veľmi neočakávalo, takže výkonu máte dostatok, všetko bežalo svižne, nepamätám si, že by sa mi niečo zasekávalo, a za rýchlosťou som problém nemal, ako pri väčšine týchto vlajkových telefónov. No a potom ďalej tu máme čítačku s tlačkou prstov na boku, čo veľmi chválim, kiež by to dávali všetci výrobcovia na bok, lebo je určite spoľahlivejšie aj oveľa rýchlejšie ako tie v displejoch, čo sú teraz vo všetkých vlajkových telefónoch, takže čítačku na boku určite oceňujem. Tiež sa dá zapnúť aj odomykanie tvárov, to je jasné. A to mi tiež tiež fungovalo dosť dobre, ale ani to nie treba, keďže máte túto čítačku na boku. Čo sa týka nejakých ďalších špecifikácií, mobil má certifikáciu IPX8, to znamená, že je odolný voči vode, ale vydržať až ponorenie 1,5 metra pod hladinu po dobu 30 minút. Preto je to X8, lebo tam nie je tá 6, to znamená, že nie je odolný voči prachu, keďže sa mobil sklápa a do tohto pántu sa ľahko môžu dostať nejaké nežistoty, takže v prašnom prostredí by ste ho nemali veľmi používať a mali by ste sa vyvarovať teda takému prachu alebo veľmi malým časticiam, ktoré tam môžu ľahko vniknúť a prípadne poškodiť ten pant. No a poďme teda k tomu sklápaniu, skladaniu, alebo jak to mám nazvať, že čo si o tom myslím, na čo je to dobré, či to je na niečo dobré a prečo teda by ste si mali tento telefón kúpiť, ak teda na ním rozmýšľate. Takže hlavná určite výhoda toho, že mobil sa dá zložiť, je to, že z takéhoto obrovského mobilu máte zrazu o polovicu mobil menší, čo je, musím povedať, veľmi praktické, hlavne ak máte nejaké menšie vrecka v teplákoch alebo nejakých nohavice, kde vám to ľahko môže vypadnúť, veľké mobily dneska, tak tento si ľahko zložíte a určite som sa s ním cítil pohodlnejšie a bezpečnejšie, že mi tak ľahko mobil nevypadne, ako keby som tam mal normálny, v normálnej veľkosti veľký mobil. Takže toto musím určite oceniť a bol som s tým spokojný, že sa dá takto zložiť. Na druhej strane vidím nevýhody tohto skladania. Napríklad pri otváraní. Telefón sa dá otvoriť jednou rukou, ale vidíte teraz asi jak ťažko. A toto je určite nepraktické, pokiaľ sa mi to párkrát stalo, že som v druhej ruke niečo držal, potreboval som použiť mobil, niekomu zavolať, alebo sa pozrieť na čas, čo sa dá aj na tom externom, ale zvonku svietilo slnko, takže som tam nič nevidel. Takže som ho aj tak musel otvoriť. A s jednou rukou, keď sa ešte niekde ponáhľate, tak je to veľmi nepraktické otvárať ten mobil s jednou rukou. A vám to aj zaberie viac času, takže proste vždy, keď chcete tento mobil použiť, ako predtým zložíte, čo si teda myslím, že väčšina ľudí bude robiť, keď si kúpi skladací mobil, tak vám vždy, keď ho chcete použiť, zabere nejaký čas, kým sa rozloží. Ak máte dve ruky, je to možno pol sekundy, ak máte jednu ruku, sú to možno 5 sekúnd, alebo dokonca aj viac. Takže v tomto vidím tú nevýhodu. Ďalšie určite výhody sú, že tu máme tento externý displej, kde sa vám ukazuje čas, prípadne vaše budíky, alebo nahrávanie môžete zapnúť zvuku, časovač tam môžete spustiť, kalendár máte tam ukázaný počasie, môžete tam nastaviť nejaké kontakty, ktoré len kliknete a môžete telefonovať, hudba sa tam dá prehrávať a ďalej tam máte, aké máte ešte úlohy na dnes, Samsung Health a SmartThings, takže ovládanie nejakých prepojených zariadení, napríklad televízora, chladničky, práčky, klimatizácie, neviem čoho ďalšieho. A jasne, že sa nám tam ukazuje notifikácie, ktoré ste dostali, čo je trošku podľa mňa v malom, ukazuje len dve notifikácie, naraz vidíte, potom sa tam dá swipovať a vidíte ďalšie, ale je to dosť malé na to, ale dá sa tam odpovedať nejakými prednastavenými správami. A tak, takže tak, ale podľa mňa najväčšia výhoda tohto displeja je, ak dvakrát stlačíte tlačidlo na odomykanie, vypínanie, zapínanie, tak sa vám spustí foťák, takže sa viete odfotiť s hlavným foťákom, dokonca aj so širokouhlým si viete spraviť selfie, lebo sa vidíte na tomto displeji. Toto je podľa mňa jedna z najväčších výhod tohto displeja. A takže takto to nejako vyzerá. Môžete tam teda prepínať medzi video, fotografia a portrét, medzi širokouhlým, ak swipenete dosť dola hore alebo z hora dole, tak sa vám pekne foťák zo širokouhlého na hlavne alebo naopak. Ak dvakrát poťukáte, uvidíte vlastne tú celú fotku, lebo ináč je tam ona taká rozťahaná, takže nevidíte, čo fotíte, vidíte len stred fotky. No a zase, ak chcete fotiť na šírku, tak to treba otočiť takto.
To je tiež taká jedna vec, čo si musíte uvedomiť. A tak, takže toto je podľa mňa veľmi veľká výhoda. Je to trošku malé na to, aby ste tam videli všetci ľudia, ktorých fotíte, ale dá sa to takto použiť. Ďalšia výhoda je, že keďže sa mobil dá otvárať, viete ho použiť ako keby statív. Keď ten mobil napríklad položíte si na, neviem, či to teraz vidno, položíte si ho na stôl a môžete mať s niekým napríklad nejaký videokol alebo nejako, niečo také. Alebo sa môžete sami natáčať, alebo sa môžete líčiť pri tom mobile. Zapnete si selfie kameru a použite to ako zrkadielko. Alebo dokonca som si aj využil, že sa dá mobil na niečo použiť, keď sa napríklad niečo chcete natočiť. Tak ak ho takto zložíte, tak sa ľahko na niečo položí, dokonca aj na pohár sa dá položiť. A môžete teda pohár položiť ako statív, čo sa s normálnym mobilom nedá, keďže je len takto. A asi by vám padol, keby ste ho položili na pohár. Takže asi toto sú tie výhody a nevýhody. Pre mňa tie nevýhody prevažovali nad tými výhodami. Tie nevýhody ešte raz spomeniem, teda bolo to, že je to displej je plastový kvôli ohybnému. Ešte som nespomenul, že je to taká ryha v strede, ale to mne nevadilo osobne. Ale je tam vidno a je tam cítiť, ale to si pri bežnom používaní úplne na to zvyknete. Ale teda vadilo mi, že je displej plastový a veľmi ľahko sa zacapká. Vadilo mi, že keď mobil zložíte, tak sa nedá ľahko otvoriť jednou rukou, takže vlastne vám to zaberá veľa času, ako chcete použiť na niečo. A teda tiež mi vadilo, že na tomto externom displeji sa napríklad nedajú spustiť nejaké aplikácie a že vždy sa vám mobil zamkne, ako zatvoríte. Napríklad som si tam chcel pustiť nejakú pesničku z YouTube, nemám YouTube Premium, takže to nejde, ak sa mobil zamkne. To som si ho len zložiť a dať do vrecka alebo niekde položiť, aby to hralo. A to sa nedá, lebo mobil sa vždy pri zložení zamkne. A neviem, na sebe, ak som to hľadal, ale nikde som nenašiel, že by sa teda nezamkol. Že by ostal zapnutý aj po zatvorení. Takže toto mi tiež vadilo, ale že vraj sú aj nejaké aplikácie, ktoré si môžete stiahnuť a že na externom displeji potom môžete spustiť aj všetky ostatné aplikácie, ktoré máte v telefóne, ale toto osobne som ja hľadal, túto aplikáciu, mal byť v Galaxy Store niekde, ale tam som nevedel nájsť, tak neviem, či nie je dostupná pre Slovensko alebo prečo. Ale teda ja toto som vidím, ale oficiálne to určite od Samsungu nejde, že si tam spustil si takú aplikáciu, čo ja vidím tiež nedostatok, lebo viem, že by som tam mohol niekedy využiť, napríklad pri tom YouTube nejakú pesničku si púšiš, tak nepotrebuješ vidieť celé video k tomu. Takže toto bola tiež pre mňa nevýhoda. A ja práve, že nemám veľký problém s tým, že mobily sú veľké, takže pre mňa tento zatvárací, otvárací mechanizmus trošku nedáva zmysel, už mi viac dávajú zmysel ohybné telefóny na štýl Foldu, na ktorý momentálne natáčam. Toto video je natáčané na Samsung Galaxy Tab Fold 4. Takže pokiaľ vám nevadia nevýhody, čo som povedal, a prevažujú u vás tie výhody, teda hlavne, že sa dá mobil zložiť na oveľa menšiu veľkosť, prípadne, že viete si robiť selfiečka s hlavnou kamerou, alebo si tu môžete pozvačať za notifikácie bez toho, aby ste mobil otvárali, tak určite je to kvalitný mobil. Musím povedať, že Samsung má asi najkvalitnejšie ohybné telefóny, lebo už ich má najdlhšie. A ešte posledné, čo chcem spomenúť, je baterka. Baterka v tomto telefóne bola pri Z Flip 3 problém, lebo dávali tu malé baterky, keďže tá baterka, neviem, či dokonca nie je nejako rozdelená, ale je tu menej miesta, keďže je tu aj ten pant, a musí sa skladať mobil, tým pádom bola malá baterka, teraz je trošku zväčšená. Baterka má presne 3700 mAh, takže je už väčšia ako minulé. Minulý ten Z Flip 3 mal 3300 mAh, takže je tam to zväčšenie. A musím povedať, že niekedy som mal problém, hlavne na začiatku, ak som ho začal používať, tak som mal problém s tou baterkou, že ani keď som ho veľmi ako intenzívnejšie používal, natáčal nejaké videá, alebo sa tam hral s niečím, nastavoval som tam, stiahoval som tam aplikácie, tak sa mi mobil vybíjal, že ani jeden deň mi nevydržal, bol som s tým nespokojný, ale postupne, jak už dlhšie som ho používal, tak nejakým spôsobom už mi to akoby prestávalo vadiť, alebo tento problém som už nemal. Neviem, či to bolo tým, že ten mobil sa nejako inteligentne prispôsobuje tomu, sa naučil, ako ho používam a nejako optimalizoval tú batériu. Ale teraz už som s tým fakt problém nemal. Vydržím vám ten jeden deň, je to jednodňový mobil, určite nepočítajte si s tým, že 2 alebo viac dní, ako iPhony. Tie sú tam vynikajúce.
to som hovoril, pozrite si o iPhone 13 Pro Max, ale to sme odbočili. Takže určite je to jednodňový mobil, ale už teraz v poslednom čase mi ten jeden deň vydrží fakt a už nemám tým problém, že by sa mi vybil v polke dňa. Vždy večer ho dám na nabíjačku zase, takže ráno je na tých 89%, tam naviem len na 85%, lebo to zhoršie šetrí baterku. Takže ráno je na tých 85% a večer, teraz mám napríklad nejakých, no to by som neklamal, 12%. Takže už to není veľa, ale nevybil sa mi zatiaľ. Takže už mi ten jeden deň vydržil. Takže aby som to nejako zhrnul, mobil sa predáva za cca 1100 eur, čo pre mňa nie je vhodná cena na to, aby som kupoval si takýto mobil, lebo za takú istú cenu môže mať mobil s oveľa lepšími špecifikáciami, hlavne čo sa týka baterky a foťákov. Takže nevidím teda v tomto zatváracom mechanizme takú veľkú hodnotu, ale pokiaľ si vymyslíte, že by to bol pre vás hodný mobil, tak určite nespravíte chybu, ak ho kúpite. Ešte by som pozrel Z Flip 3, lebo tá je veľmi podobná ako tento mobil. Má tu menšiu baterku, ale podľa mňa bude o dosť lacnejší teraz. Takže pokiaľ máte problém s veľkými mobilmi, chcete veľký mobil, ale na druhej strane nechcete mať vo vreckách veľký mobil, chcete ho veľký mobil používať, tak Z Flip 4 je asi najlepšia alternatíva, ktorá sa dá na Slovensku kúpiť. No a to by bolo teda všetko. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like, prípadne komentár a nezabudnite na subscribe. Vidíme sa pri ďalšom. Čaute.